Zdravím všetkých. Vidíme sa tu v malebnej taberny Hniezno. A ideme natáčať klip. Mňa nenachytáš, lebo ja som proste bystrý bystrik. Oh my god! Wow! Do polnoci s kolegom, po polnoci bez kolegov. Vidíme tu celý majestát a jeho. Všetci si tu zo mňa srandu robia, som diskriminovaný chlapec, ktorý chodí na Gimpel, chce sa zaučiť do života a chce robiť. A few moments later. V tomto živote, ale nebolo na výber, lebo málo ľudí bolo na to prihlásených. Hovorím celý čas, lebo to taká robota, jak to ty mi tu, hej, to ešte neopláci, ja to furt ešte neopláci. My varíme. Čože? Vy varíte? Nie, čo robíš? A mama čo robí? Spí? Koľkokrát muselo zomrieť, aby bola taká pekná reštaurácia? Potrebujeme záskok jeden. Záskok? V Lipánoch vypadol somar v Betleme, či si nedošiel na záskok. Dobre, mohol by sa. A kostým bude, či netreba? Ja som Ty tak vyzeráš. Tebe netreba. Odlesk pre Skeryho. Čo tu máš za logo, kámo? Kámo, to je Versace Banány. Versace banány Balenciagy. Robert Fico, Cherry Pellegrini, Ferris. Andrej Danko. Spolu sme... Sveta Trojca. Toto mi tu nevychádza nič. Toto stena skôr všetko preč by som dal. Toto naokolo tiež preč. Strom by som zbúral, toto hore všetko preč. Tu tak parkovisku by som spravil. Počkaj. Tam ja sa teším, keby... Dobre, daj tam strich. What's up, takže som pri druhej časti tohto vlogu. Tu je naša Aneška, pozdrav. Tu je Domino, hej! Tu je naša princezná. Zdraví. Chrustík, nezdrav, pamätaj. Alebo bacha bohorúci, hej? Báchne si ruky nespalia. Co to máš? Co to je? Co to je, vole? Čo ideš robiť? Poď bližšie. Čo ideš robiť? Neboj sa, kámo. A daj si aspoň na 240 frame. Je ich iba 40 a sú 70 cm. Dobre, pohode, bracho. Máte. It's a prank. Povedz Leu. Wow. Raz, dva, tri. Pekne si šumný, si jak popéčka. Neskoro zberba. Sedím za Jasmínom a pijem vín. Prečo stále točíš iba mňa? Ten stôl, vieš čo, ale mám Vtipný? Však si odpal tie prskal pod prskavky, pre Boha. Ty skadal si. Z koložka. Ako vidím. To ty... Nebo mnicha. To nemôžeš tam dať, veď ja mám určiterky, ktoré si myslia, že ja som slušný. No, takže ďakujeme veľmi pekne, že ste boli s nami dneska. Veríme, že sa vám páči klip. A že sa vám bude páčiť všetko, čo od nás vyjde von. Všetká naša tvorba. Všetky naše videá, všetky naše pesničky a všetky naše osnávy, akcie a všetko, čo zaráme my. Zdraví nás kapela, Koláčkovské trio. Koláčkovské trio! Hej! Koláčkovské trio!
nebu pokole, če dary všetké oddajme.